narušený buzerant, psychopatická mrtka. Kľúčovou dierkou sledujem, jak ti otec sestru trtká. Jebávajú každú noc do bieleho rána. Obľúbená erotická hra na otroka a pána. Chytil ju za vlasy, pesťou vybil 4 zuby. Dievča kričí, čo to kurva sú za živočíšne pudy. Otec nepozerá na to, že to jeho dceru bolí. Je kurevsky nadržaný, tak jej ho tam obchal celý. Keď sa uspokojil, tak odišiel z dcerinej izby. Odišiel tak rýchlo, ako rýchlo letí psovi frisbee. Zaspáva slzy v očiach, on je spokojný. Keď si líha k tvojej matke, naspäť do posteli. Myslí si, že to nikto nevie, je to jeho tajomstvo. Ale ja viem dobre, čo to stvára po nociach za hnusobstvo. Ráno sa dievča zobudí, rozmýšľa nad tým, čo sa stalo. Dobre vie, že cez noc ju otcové péro pojebalo. Nevie, čo s tým bude robiť, má už toho dosť. Už to viac nechce zažívať, cíti v sebe veľkú zlosť. Povedala dosť, dnes mu zlomí stehennú kosť. Do boda ho nožom spraví aj sebe malú radosť. Je neskoro večer, otec už prichádza domov. Už počuje jeho kroky z ich vrzgajúcich schodov. Vôbec nevie, že prichádza tá posledná hodinka. Otvára dvere, myslí si, že ona usla to spinka. No není to tak, toho len oklamal zrak. Zrazu si všimol na svojej košeli krvavý fľak. Padol na kolená, za ním stojí jeho dcéra. V jednej ruke drží nôž, v druhej šnúru od mixéra. Pozerá sa na otca, nevie, čo mu má spraviť. Či ho má rýchlo popraviť, alebo pomaly zabiť. Rozhodla sa rýchlo, zabije ho hneď, veď má na to predsa doskurvene silný argument. Začalo to návštevou susedov, otca s dcerou. Stále chodil v teplákoch, až mátral si tam rukou. Bol som ešte malý, celkom som tomu nechápal. Nechápal som, keď jej sestru na hajzli vycápal. Barbora a Lenka na zemi nahé po štvornožky. Hrávali sa na vláčik, že sú malé stonožky. Museli sa usmievať, nemohli kričať, plakať. Inak deep drop pokoren, kým nezačali zvrácať. Závislosťou nechutnou, so zdobou zrudnou. Museli prechádzať bolesťou, slastnou ukrutnou. Nevedel som, o čo ide, všetko som mal pred očami. Urážala, nazývali ich pičami a štetkami. Každý deň som u nich sedel, všetko o tom vedel. Nikomu nič nepovedal, aj keď som to všetko videl. Trvalo to skoro rok, kým som urobil prvý krok. To, že som sa urobil, bol pre mňa pokrok. Všetko som bral ako hru, moju prvú predohru si užila Barbora, Sodoma a Gomora. Ešte som bol mladý a ťažko ho išlo postaviť. Urobil za dolenky, vybuchol ako dynamit. Svedomie mi nedalo spať, začal som sa poštievať. Nič sa nezmenilo, musel som to do nich nalievať. Keď som sa vyprázdnil, ešte som ju pesťou przdil. Bránila sa stále, bomba pristala na centrále. Po rokoch slasti sa to všetko vyvrátilo. V kuchyni na podlahe ležalo jeho telo. Čo urobiť, samovražda alebo ich zabiť? Musel som nabiť, do hlavy si streliť.